Toto je, jak sa hovorí, ideme robiť kruh, novodubničky, podložka je na hovno. Príprava nášho tretieho projektu. Prvý nám síce nevyšiel, ktorý ste nevideli, druhý ste videli, boli to racírie, ktoré horeli, ale to nevadí. Náš tretí projekt bude kruh so sírkami. Presne tak. Neskúšajte doma, je to nebezpečné pre deti. Áno. Do 38 rokov je to nebezpečné. Aj keď my máme dokopy iba 26, ale to už je vedľajší systém nášho ešte projektu. vedľajší systém je toho, že vyjebané sírky nedržia. Tak, je tu ďalší náš technický problém. náš spracovateľ Matej Chalupe, ktorý robí úplne na piču. Lebo ti s tým podpalím debulu. No, ale základ je, že proste prestal svietiť. Prekážu zjalo osvietenie. Prvý pokus je hviezdica, jak môžete vidieť. Si ho to nepodobá, ale nevadí. Základ je, že to má byť hviezdica. No má byť, neviem, komu to bude podobať. Ale... Tuto máte naše tragické sírky, ktoré zostali z druhej krabičky. Toto je z nášho prvého pokusu. Toto zostalo z toho obrovského radu síriek, ale... A ja môžem poradiť, tak je to na piči. A toto je prvá časť našej prípravy. Presne tak. A keď to zapálime, tak ti dám cigaretu. Dobre. Naše sledovanosť môžete sledovať na našom fanpage, na Facebooku. Na mene Marek Marči Vavrinec. A vyšlo to, naša hviezdica sa chytila a horí zatiaľ. A mne ide dým z huby, a keby fajčím. No, zatiaľ nám skončila účastnosť. Môžete si za chvíľku kúknúť part 3. Dovidenia. Dovi.